Ahojte, volám sa Jan Hubínsky, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. Dúškom čerstvej vody pripijam na nás všetkých. A dnes by som rád reagoval na častú otázku, ktorú či mi už voláte alebo píšete, kde beriem energiu a chuť žiť aj v takejto dobe. No, odpovede je jednoduchá, pretože viacej sa nabíjam ako vybíjam. A keď sa spýtate ako, tak znovu zopakujem to, čo ste už odo mňa často počuli. Dodržujem kvalitný pravidelný pitný režim, čistú stravu, kvalitný a dostatočný spánok, oddych, ktorý je aj pasívny, ale je samozrejme aj aktívny, veľa času v prírode a vonku. Čítam, denne pracujem na svojich vlastných záujmoch, veľmi rád počúvam múdrych ľudí. To je veľmi dôležitá vec. A múdry je pre mňa ten, kto zistil, že nežije len pre nejakú sítosť, pre nejaký majetok, slávu, alebo pôžitok z toho, čo práve zažíva. Ten, kto sa posunul za tieto hranice poznania, naozaj patrí u mňa medzi ľudí, ktorých uznávam a ktorých nasledujem. Včera som si napríklad vypočul slova tiež veľmi špeciálneho človeka v môjom živote, Freddyho Iceho, ktorý je môjim dobrým priateľom, ktorý nie len v tom vyššom uvedomení žije, ale ho už aj roky zdieľa s veľkou skupinou ľudí. A nech sme ktokoľvek a akýkoľvek, každý z nás má vždy na čom pracovať a hlavne v tom sebarozvoji. Tí, ktorí tvrdia, že svojim konaním aj tak nič nezmenia, naozaj majú pravdu, ale musia si uvedomiť, že týmto zmýšľaním začnú plýtvať svojim vlastným životom a začnú brzdiť aj prirodzený vývoj kolobehu života spoločnosti, v ktorej žijú. Toto, čo tvrdia, je žiaľ iba výhovorka a ochrana ich lenivosti, strachu, nevole, uh, akokoľvek konať. Toto je výsledok blahobytu, ktorý v nás zabil schopnosť denne vychádzať zo zóny komfortu, žiť, tvoriť, budovať a prekonávať prírodzené prekážky života, ktoré sú naozaj prírodzené. No a ja som si našiel spôsob vďaka tejto dobe, ktorý ma v práve v tomto posúva vpred, ktorý mi pomáha práve vychádzať z tejto komfortnej zóny každý deň a o tom vám poviem vo svojom najbližšom videu. Takže hlavu hore a zistujte, kam sa dokážete posunúť.